можем и так светить. Но... háčik od Foxu. Okay. Tento háčik ma ešte nezradil. Dobre, pusť. Máš, dobre. Tak. Kde máš kormítko? Tu bude niekde, ale to nevadí. Nie, už ho odjebalo. Hej? Uh-huh. Tak tu bude niekde, určite v sieťke, nevadí. No. Takže dnešný deň ukončuje po 46 minútach s týmto krásnym amurom. Ja vyberám, odberám, nie? V pohode, nezavadzia mi. Ja pohode. Takže ešte raz, pretože nechce spolupracovať. No a pozrime sa na neho. Krásny amur. Zabral na popapku, veľkosť číslo 10. Príchuť banán ananás od Bajdeme. 46 minút som sa s ním hral. No a tak to ma potešil na koniec dnešného dňa. Môžem mať tak 12 kg možno. Oh. Tak medzi radosť, ďakujem ti moc. Teraz je chvíľu v šoku. Malý kaprik sa zadaril. Ale vyzeral ako karas, ale je to kaprik. Pomočný kaprik sa mi podaril a 16 mm boily s prichuťou Black Squid o polnoci ma takto vyrušil z debaty s kolegovcami. Každopádne potešil, pustím ho späť a budem dúfať, že pošle niečo väčšie. Ďakujem. Tak je asi niečo pol jednej noci, opäť prší, to asi len ja môžem mať takéto šťastie, fakt, pretože som úplne tak na ľahko, mám tu len malý shelter, prístrešok, no a kopec veci so sebou, a to som si hovoril, že zoberiem čo najmenej veci, ale nejak nikdy neviem splniť, takže budem dúfať, že sa nerozprší viac, pretože tento prístrešok je bez podlahy, to znamená, že všetko by mi zmoklo, to by som nerád, tak... Budem dúfať, že presne čo najskôr pršať a potom, jak presne pršať, príde záber. Dúfam, že to nebude počas dažďa. Takže... Ach jo. Ja som to nestiel dopovedať a už úplne leje. Takže super úplne. Dúfam, že to čo skoro prejde. A záber. Ani som nestiel dopovedať, že dúfam, že nebudem mať záber počas dažďa a... Už mám záber a zdolávam takto posediačky. Akože neviem, jak túto rybu zdolám, pretože to mám pri stromoch, takže to bude zaujímavé. Tak budem sa snažiť. Zostaňte so mnou, pretože toto bude zaujímavé. No ale. Asi takto nejak zdolávam. Posediačky. Komédia strašná, no. Tak kaprika mám zatím pred sebou. Pomaly trošku aj pršať. Ja dúfam, že sa mi podarí to dobre. Tak
toto bude pekný kútok. No, akože drží sa slušne, ale mám háčik bez protihrotu, vieš, takže nemôžem moc... Aha, už je tam, idem po ňom. Tak, krásny kaprik zdolaný, doslova z podložky, pod prístrežkom. Zabral na bojlist pri chuťoch z kopec. Takto v daždi pri stromoch, vývážka. Potešil, pustíme ho späť, nech môžeme naudiť a chytiť možno väčšieho. Moc ma potešil, ďakujem. Pustíme ho späť. Krásny kaprik, bez chyby. Ani jedna šupina mu nechýba. Podľa tlamky nebol ešte nie na háčiku. Super. Veľká radosť. Krásne sa drží. Horná plutva. Pustíme ho späť. No poď. Plávaj, krásavec. Krásny si. Smelý záber. Skôr som si myslel, že má karasa na háčiku, ktorý sa zavadil o nejakú haus pod vodou. No a pri brehu som zistil, že mám takéhoto kaprika, ktorý si energiu nehal teraz nakoniec. Nie na zdolávačku, pretože naozaj som zdolával si za nejaké 2 minúty. No a potom takto to vyzerá na podložke. Každopádne moc potešil. Pustím ho späť. Nech môžem opäť nahodiť. Ďakujem. No poď, zlobor. Ďakujem za potešenie o 4. ráno. Plávaj späť. Tak, niečo po 6. ráno. Dvakrát záber. A na podložke mi skončili 2 ryby. Zdolaná ryba, takýto kaprík, opäť čupinatý, strašná jazda, nestihol som sa ani obúvať, letel jak blázon, zabral na boily s prichuťou premium krab, opäť Decathlon boily, tento víkend skúšam Decathlon boily a zatím funguje, prichuť kopex a premium krab, no a druhá zdolaná ryba. Takýto malý karas. Takže tak, pustím ich späť a vyveziem. Dúfam, že hodinu budem mať pokoj, pretože som nespal poriadne celú noc, bola mi zima. Som len iba kráťa sa na sebe. Som bol celkom mokrý, takže chcem si ešte trochu oddychnúť. Thank you.
ktorého som si musel ísť na prekážky, pretože sa mi dostal medzi zapadnuté stromy a nechcel ísť von. No a nakoniec sa mi podarilo podobrať úspešne na podložke. Kaprik zabral na boily s prichuťou Premium Grab 20 mm. Potešil ma takto pri rádnom zvítaní. Pustím ho späť. Ďakujem. Pekná. Pekná taká dlhá forma. Všetky šupiny má. Paráda. Teraz si ošpanujem lasec. Samozrejme nie cez rovničku signalizátora. Nemusia vidieť o nás všetci, že sme tu. Tak. Počkám, kým sa oba konce stretnú a lasec je napnutý. Jo. Jo. Boli asi čarovné, pretože ďalší krásny kaprik na Skopex. Vyvážka pri potopených stromoch. Z toho miesta mi to fakt funguje, takže mám veľkú radosť. Opäť kaprik, šupik, krásny, bez chyby. Lámka nepoškodená, opäť príklad na háčiku. Som veľmi spokojný. Som fakt nečakal. Mám veľkú radosť. Ešte si ho zvážim. No, skoro 7 kg. Ďakujem za radosť. Môžeš ísť späť. Samo asi nechce. Nádherný.
Mirba bola trochu vykvačená prekážke. Tu niekde v strede pedomiu mi je zrejme pod vodou nejaká prekážka, pretože som cítil, jak sa ryba zasekla, potom som ju potiahol a bolo cítiť, jak ten prúd púšťa. Keď som ťahal vlastne cez zrejme nejaký koreň alebo vetvu. No a teraz ju mám našťastie pred sebou. Vyzerá to tak, že to bude kaprík. Ukáž tlanku. Kaprík bez poranenia. Háčik bez protihrotu. Háčik bez protihrotu. Fox Arma Point. SSCčko, veľkosť číslo 6. A nepočítam, koľký kaprík v poradí na skopex boli, ale čo som si všimol, tak každého kaprika, čo zdolám, tak šupík. Každopádne potešil aj tak, bojoval statočne, držal sa pekne, podarilo sa mi ho otočiť z potopených stromov a skončilo mňa na podložke. Takže radosť. Tento má krásne plutvy, také veľké. Na to, akú má veľkosť kaprík, tak plutvy má pekné. Zadržal pekne. Pustíme ho späť. Tam si krmivo na nakrmenie, ktoré sa skladá z kukurice Natur. Musím si takto zahrasť. Takisto pridám pšenicu. Zahrasť. Tomu asi takisto zahrasť. Kopex, bojný, kaperlán, ale asi ich takto prerizím na polovicu. Nože majú zaujímavú chuť aj vôňu. Jedno bojný, takisto, prerizne. Ktoré si navlečím na záves pod háčika. Tak. Tak. Celý čas to robím takto a takto mi to perfektne funguje. Nedávam celé guličky pod vlas, ale si ich takto preriznem a tri za sebou si navlečím na vlas. Tak. Zarážku. A takto vyzerá výsledná montáž. Inline olovo 70 gramov. Šňúrka s návlekom asi tak 20 cm. Spomínaný háčik. Fox SSTčko Arma Point, veľkosť číslo 6 a pod ním takto 3 rozpolené boily, priemer 20, príchuť z Kopex. No a vlastne takto si zakrúbim aj miesto. Tak teraz ukážeme aj druhú montáž.
Druhá montáž je prakticky rovnaká ako aj prvá, akurát rozdiel je na konci, že na konci mám fluorokarbon a nie šňúrku. A podáčik dávam tým istým spôsobom gule, jak aj predĺžným spôsobom. Akorát s tým rozdielom, že tu dávam podháčik gule s príchuťou Monster Srak. Myslím si, že rozdiel medzi fluorokarbonom a šňúrkou nie je skoro žiadny. Myslím na počte záberov. Približne zábery mám približne rovnaké alebo v prútoch, takže to nejak neriešim. No a pozdejšie by som chcel skúsiť kukuricu. Nadľahčenú kukuricu s penou, pretože sú to aj amore. Keďže sa mi jeden podaril zdať, tak možno, že sa mi podarilo prekabátiť amora na takúto kukuricu. Tak uvidíme. Zatiaľ mi chodia zábery, tak moc nešpekulujem, nemením montáže ani boily. Na čo, keď mi chodia zábery. Tu mám háčik s protihrotom, ešte to je ten rozdiel. Tak, vyveziem si to a vyvážam tomu rohu po ten previs. Tam je vlastne taký zraz smerom dolu. Striedam to, buď to dám hore na tú lavicu alebo pod lavicu. Alebo potom za tým prvým sú konáre, ktoré trčia von z vody, tak to ešte dávam tam, pretože tam vidím často pohyb ryb. No a vlastne z týchto troch miest to striedam a väčšinou každé miesto mi dá rybu, takže som celkom spokojný za tým. No a čo sa týka výbavy, tak dnes používam Prology Comca 2,75 kalibráž, na nich mám usadené navijáky Daiwa 25-ačka sú to. Na to, že vyvážam šlnom, tak sú ideálne na to, pretože mi nezavadzujú, tak aj pri zdolávačke. Takže super prútiky, aj akcia je dobrá. Za mňa jedna. Do čerta. Som nechcel. Už druhýkrát presne na tom istom mieste. Budem musieť dávať pozor. Dobrý deň, pane. Vy ste si objednali taxi? Áno. Poprosím, zaviesť ma na adresu, kde je kapor uviaznutý. Ďakujem za pozornosť.
ani jedna šupina naozaj. Dobrá kondícia, pekne nás povláčil. Podľa času na kamere, dolávačka trvala 39 minút. Dá to zabrať. Paráda, super. Veľká radosť. Krásna dlhá forma. Si ho zvážim. Poviem, že budem mať 8 kg, 7. No, keď odpočítam sak, tak rovných 7 kg. Paráda. No poď, kaprik. Sem predátori. Plávaj. Dal som si ráno maxku. No neverím. No neverím. Takže nie sú tu len šupináče. No mal si sa vyblázniť, kamoško. Tento by mi nezdrhol. No, už ťa mám. No, dobre. Tak, po sérii šupinatých kapríkov. Konečne aj prvý lisec. Pekne bojoval. Opäť si to namieril do prekážok, ale podarilo sa mi otočiť. No a potešenie je o to väčšie na mojej strane, pretože sa som to ešte nechytil. No, plávaj. Tam odkiaľ si prišiel. Krásny si. Asi 15 minút dozadu som si hovoril, že si idem pospať na 2 hodinky, pretože som nespal celú noc. Tak reku, že si oddychnem a jeden prúd nechám vonku. A druhý, čo som mal nahodený s 24, tak som si hovoril, že ho nechám tam. Však s takou gulou sa dajú vyselektovať, menšie ma nebudú otrať, pretože karasy mi pijú krv dnes. No a ako som zatvoril oči, tak samozrejme ako na schvál jazda cez cievku. Mám takýto kaprík podarený. Zvedavý na 24-ku. No a tým skončil aj na podložke. Takže s týmto kapríkom si naozaj idem pospäť, pretože nevládzem. Potrebujem sa vyspať na večer, takže ho pustím a idem si láhnuť. Aj tak potešil. No padaj. Dnes máme sobotu, do nejakej jednej som aktívne chytal ryby.
potom som si išiel lahnúť na nejaké 2 hodinky, pretože som bol unavený. No a jak som stal, tak som si dal do poriadku veci, pretože pod prístrežkom som mal hrozný bordel, som sa tam nevedel vôbec hýbať. A o nejakej 5. som si dal dokopy rúty, pretože šokače som mal úplne už doničené, skrz toho, že ryby mi týto prekážok nabehli, no a potom som ich musel zdolávať. A jak som chcel rybu dostať z prekážok, tak som ich poškodil aj šokáč. Takisto tu musel nové hadičky, ten som tiež povinil, pretože ich mal už dotrhané. No a vlastne mám navodené od nejakej 5. Boris budem používať tie, ktoré som používal doteraz, príchuť Scopex a Premium Crab. Tak budem dúfať, že mi to hodí nejakých kaprikov ešte do zajtra, v prípade nejaká amora. No a zajtra v nedeľu do nejakej 12. by sme sa chceli zbaliť s kolegom a ísť preč. Odtiaľ to tak uvidíme, ak to bude pokračovať ďalej. Bez záberu. Konečne kaprik na podložke. Pekná forma kaprika, má celkom dobrú váhu. Takto po zatmení zabral na Scopex. Som prekvapený, že sa mi podarilo zdolať, pretože bol chytený za horný pisk, len tak za kožu. Na to, ako som ho zdolával silovo, tak som prekvapený, že sa mi podarilo zdolať. O to väčšia radosť. Krásne veľké plutvy má. To je paráda. Wow, dobrý boj. Držal sa pekne. Super, dobre sa to začína. Super, ďakujem. Krásny je. Yes. Skoro 10 kg. Dobre, dobre. Jo. Driftom odplával. Paráda. Tak, kaprik zdolaný, pustený. Opäť som si vyviezol stromom a budem čakať ďalej. Musím trochu šetriť na záberoch, pretože všetko mám vybité, aj powerbanku, telefóny, kamery, všetko mám vybité, takže bude to trochu skromnejšie, ale tak aspoň čo si sa budem snažiť nahrať, aby som vám mohol ukázať, akých kaprikov sa mi podarilo zdolať, po prípade iné ryby. Tlámka nepoškodená, háčik bez protihrotu. Pekne sedí úplne. Bez problémov sa dá zdolať. Ešte zatím som nestratil ani jednu rybu. Dúfam, že som to nezakrikol týmto. Kaprík na podložke. Čupík, opäť Scopex, krásne zdravý kaprík, pekné plutvy má, bojoval statočne, takto večer, teda takto v tme, no večer, je nejak 9 hodín, paráda. Môžem mať tak 4,3 kg, pozrite sa na tie plutvy, krásne veľké. Už to bolo moc rýchle. Tak sa má.
nejak po 11. toto bude zrejme posledný kaprik, pretože si budem lahnúť. Tak ho pustím a budem si lahnúť, pretože je zima, som unavený. Záber. Ani hore, ani dole. Tak som si hovoril, že to sepnem. Tak si môžem ľahnúť ďalej. No a po stolávaní sa mi podarilo zdolať takáto somčeka. Môžem mať nejakých 60 cm. Opäť na skopec pozvedali. Takže skopec ide aj na somcov. Nielen aj kapríkov. Pustím ho späť. Takže nedeľu mám v podstate ráno pred sebou, za sebou mám celý piatok a v sobotu. Opäť mi to zbehlo rýchlo jak voda, čo už. Takže ma opäť čaká týždeň plný práce. No a chcel by som zhrnúť svoj víkend pri vode. Piatok a sobota v podstate neoddychol som si nič. Celý čas kúsa zábery, približne každú hodinu. Boli, ktoré mi išlo, bolo prichuťov Scopex, priemer 20 mm. Vlastne v podstate na toto boli som odchytal skoro všetky ryby. No a ešte prichuť premium krab mi išla. Takže na tejto vode s týmto boli som si fakt veľmi dobre zachytal, som spokojný. Toto boli som si kúpil v Decathlone. Aj preto som spokojný, pretože som dal fakt minimum peňazí za toto boli. Takže za minimum fakt dosť veľa padlo, super. A čo sa týka počasia, tak z piatka na večer fúkal vietor. Nebol to až že úplne že vietor, ale oproti sobotnejšej noci to bolo lepšie, pretože sobota večer bol úplne bez vetrie. A to bolo zle, pretože padla rosa, bol úplne chlad. No a ja som sa na drno musel presunúť, ale to sa tu už nedalo vydržať. Normálne som sa zobudil na to, že na sebe mám rosu. Takže to nebolo moc príjemné. V podstate som úplne rozbitý na kašu. Takže tak, nemal som čas moc ani oddychovať, stále vyviesť, záber vyviesť. Nespal, v piatok noci som skoro nespal vôbec. V sobota úplne som sa pretriasol, takže takto, ale môžem povedať, že odchádzam od tejto vody mega moc spokojný. A ešte sa sem určite vrátim, pretože sú tu zaujímavé miesta, aby som chcel vyskúšať aj iné. Tak dúfam, že so správcom sa bude dať dohodnúť skúsiť aj iné miesto, menej dostupné. No a čo by som chcel, tak ešte na záver. Tak chcel by som vám poďakovať, hlavne za komenty, lajky, odbery, pretože ma to moc motivuje tomu, aby som robil ďalšie videá, takže to cestou vám chcem naozaj poďakovať, veľmi ma to teší. A najbližšie, no možno do Zlatých pieskov, alebo sa sem ešte vrátim, uvidím. Teraz som mal kratšiu pauzu, pretože som mal aj iné povinnosti, musel som pomáhať aj s bazénom, bolo treba kopať jamu a tak ďalej, to zemino odvážať, takže víkendy, ktoré som mal voľné, som musel venovať na tieto účely. A medzi tým som bol aj na Dolnom bare len tak na noc, vybehol som k vode aj na noc a tam sa mi podarilo chytiť skoro metrového kapra, pekná, taká
dunajská forma kaprika to bola, mal skoro meter, nejakých 10 kg tuším. No a od polnoci do rana som ešte podaril chytiť fakt pekných karasov, boli to také tie mrňavé. Inak tieto karasy sú jak môj tieň, všade ma prasledujú, aj na tejto vode ma prasledovali, ale tak aj také karasy potešia. No a čo sa týka tých karasov, tak vlastne piatok som tu chytil 5 karasov, prvé 3 boli malé, ale posledné 2 boli také čudné, že no nevidel som ešte také karasy, ja mám pocit, že to boli nejak križené s kaprom, takže bol som z toho prekvapený, takého karasa som ešte nechytil, takže aj to je pre mňa taký new zážitok. No a to je asi všetko z mojej strany, ďakujem vám za pozornosť, vidíme sa opäť pri vode, čaute.